že sa nesíte bezpečne v prítomnosti policajtov. Mm-hmm. No čo sa už v tej Arizone deje? Ja sa napríklad v kaviarni cítim bezpečne, ale nebezpečne sa cítim na ceste. Hlavne teda na v našom... Sekce? Na ceste? Ja na sekce. Ja som zle som rozumel, prepáč. Ja som myslel, že na sekce v prítomnosti policajta. Ale už že vraj, keď človek nemá sex, že prestane počuť. Ale chudera, ty, už na, no. Ty myslíš sex na ceste, ale nie. Ja sa bojím ísť po ceste. V našom mestečku idú kamióny, nákladné auta, auta. Všetko ťahne na Poľsko, pretože obchvat tam ešte neurobili, tak je to tam veľmi nebezpečné. A kde žiješ? V našom mestečku. Na ceste. Na Orave, myslím. Na Orave. Tak. No a moja teta Betka, vyše 80-ročná, chodí mimo prechod prechodcov, nepozrie sa napravo ani naľavo. Proste ide po tých cestách, len tak sa motá pomedzi auta. Ja s hrúzou to sledujem a som povedala, teta Betka, prosím ťa, však je to strašne nebezpečné. Nebojíš sa ty? A ona povedala, čo by som sa bála? Však mňa tu každý pozná. Ale napriek tomu by si jej mala povedať, že keď je žena v prechode, má sa pozrieť aj na pravo.